Jo, čus všetci, dneska si tam ďalšie videa a toto video je, že vám poviem za rok, čo už mám YouTube. Mám ho dlhšie, ale proste tento kanál, čo mám, tak ako, čo som všetko dosiahol, minúty sledovaných, odberatelia, všetko možné. Ale ako na začiatok sa vám chcem najskôr ospravedlniť, že nevychádzali videá. Len ešte aj teraz mám ešte trochu kašel a bol som chorý, bola chrípka, asi som to chytal na karnevale. Je toto tam mikina, štúdio mám, že som furt hovoril, že bude vo videách. A ja vám neskutočne ďakujem za 1100 odberateľov. Je to neskutočné číslo, ja vám ďakujem. A ja viem, že som aj trošku žebral, alebo že som vydal veľa šortiek, ale proste mal som 336 odberateľov, alebo koľko. Mi to už nešlo, tak som vydal jednu šortku a potom sa mi to tak šlo, akože ja neviem, páči, ale už to nebudem robiť, už iba videami odberatelia. A dosiahol som 1000, bol aj stream a som aj trošku smutný, že som ju dosiahol, ale aj šťastný. Šťastný, že mám už konečne 1000 a smutný, lebo si musím kupovať balík Robuxov. Ale to ešte bude tak neskoršie, možno až to vyjde po letných prázdninách, lebo ja chcem, akože, ak budem mať vôbec plat z YouTube alebo také dačo, to je jedno, tak z toho by som si kúpil 200 Robuxov, by som si našetril a kúpil by som si to, lebo ešte do práce nechodím. A ideme do videa. Takže zarobil som 1000 odberateľov a mne od YouTube prišla správa na e-mail, že rok natáčam videa. To bolo ešte iba cez 300 odberateľov, neviem, teraz to musím nájsť. Inak YouTube mi poslal za to, že mám 1000, takýto akože pogratulácianý, taký ako kebyže 500, lietadlo zlietne a proste akože ďakujem YouTube, je to akože dobré. Januárové 15 odberateľov, 12 000 total views a 12 800 minút watches, takže minúty pozerania. Tak, a tu máme blog tutorial Moon Evolution, šortka. Musím to nájsť, kde to bolo. Toto sa pozeraj, určite vyplatí sa to dobre, to som dostal ban. Som dostal žltú kartičku. Som mal trošku ban, lebo odpalil som petardu vo videu a dobre, tu máme Studio Member Science 2022, Congratulations Fantastic 2022 na YouTube, Look Background. Takže poďakovali sa mi, alebo ja neviem, ešte neviem anglicky, pretože gratulácia za rok 2023. Mail on YouTube 2023. 319 nových odberateľov, 181 100 views, 65 uploads, potom lajky, komenty. Toto Danza Kuduro mi dalo top video 4400 minút hodín pozerania a potom top shortka bola toto som stiahol z Instagramu. Fakt ospravedlňujem za to, ale proste nevedel som už ako získať odbery a ja vám neskutočne ďakujem za 1000. Na streame boli možno 4 ľudia, lebo ja som fakt, že prišiel do školy, hodil tašku, lebo ráno som vydal nechtiac šortku, proste neviem, pozrel som 997, fúha, už iba 3 odbery, potom hram Brawl Stars a kamarát Jakub, zrejme Jakub do videa, mi povedal, už máš 999. Ja som bežal do izby jak flash, normálne za mnou oheň išiel. Ja som musel dať čiernu obrazovku, lebo nemôžem ukazovať svoju tvár.
a pozeral som cez Jakubov mobil, že koľko mám ja odberateľov, lebo nevedel som nájsť akože aktuálne odberatelia, lebo som to robil extrémne rýchlo. Ja som rýchlo zapínal stream, hodil som to na posteľ. Potom tam bol Volker, zdravím ťa do videa, a Midlo 18, alebo jak sa volal, neviem, aj teba zdravím do videa. Bol tam a písali mi, že dajte mu odber, zaslúži si to určite, už iba jeden odber. Boli komenty, Jakub mi poslal, že čus, pozrite si to určite, mám to, nedal som to za súkromné, už je to verejné. A potom mi Midlo napísal, už to tam máš. Ja som rýchlo vypol stream, neviem prečo. Mi ukázalo, že porušenie komunity či čo. Ja som extrémne rýchlo vypínal stream, lebo ja som nechcela, aby mi zmazali kanál ako ten predtým kanál, lebo ja som tam vydal samé shortky. Tam ste možno mohli tak vidieť 5 možno videí. A okrem toho boli všetko shortky. Akože na ten kanál mám také brutálne spomienky. Ja som tam ešte kreslil, že Mister som sa volal. A ja som to kreslil na papier, dostal som autorské práva, to bolo deň pred dovolenkou, alebo po dovolenke, neviem, asi pred dovolenkou. Tam bolo aj vidno také ešte zbalenia. Potom tam bolo Evolution Ford. A potom tam bolo ešte s Jakubom Coca-Cola experimenty. To boli dobre tam videá, ale ešte odhalenie viete čoho? Kto nie je tak jednej nemenovanej obci. A proste kamarát Volker sa mi aj sťažoval, keď to nebudem hovoriť do videa radšej. A proste, neviem, toto bude dosť krátko video, lebo ja neviem čo povedať, ja som ešte prehypený furt z tých 1000 odberateľov, lebo pre mňa to je akože dosť veľa, ale nemôžem ešte furt zarábať, lebo mám sankciu, ktorá mi vyprší až 19. alebo 18. marca, lebo som odpalil tú petardu. A určite vám ešte urobím jeden vlog. Neprezradím vám, čo to bude. Bude to špeciál za 1000 odberateľov a vyjde trošku neskôršie, možno v apríli a možno ešte nie, ešte v marci možno aj. A bude to akože dosť ďaleko budem cestovať cez dve krajiny. Cez dve krajiny pôjdem preč zo Slovenska. Pôjdem cez dve krajiny a nehajte sa prekvapiť. Tí, ktorí viete, Jakub alebo Volker, alebo kto vie, tak prosím, nepíšte to dole pod komentáre, lebo chcem, aby to bolo prekvapenie. Už keď napíšete, no tak už čo, už to nebudem skrývať, no tak. Ale poviem vám už iba jedno, je tam dosť drahých vecí, akože drahé, neviem ako povedať, že napríklad pizza tam stojí 40 €, alebo chápeš. Tak proste drahé veci sú tam a tak proste už od 10 000 odberateľov, neviem, teraz mi napíšte pod komentáre, od 10 000 odberateľov alebo až od 100 000 mám vydávať merch. Ja vôbec neviem od koľkých, lebo proste neviem, lebo mne sa zdá akože od 10 000 to je ešte také, že ešte iba si ťa začínajú obľúbovať, lebo aj Moon napríklad povedal, že od 10 000 odberateľov to až ide extrémne rýchlo hore, že vraj podľa jeho skúseností. Podľa mojich 1000 som dával týždeň, či týždeň rok. A kebyže týždeň, tak fúha. 52 má týždeň. Tak to už mám 52, možno už aj 100 000, ale to bohužiaľ nemám a no nič, z tohto videa asi to by bolo všetko. Ak som dačo zabudol povedať, alebo dačo o komentároch, alebo o odberateľoch, o lajkoch, o diváckoch, alebo všetko, tak to mi napíšte pod
pod video, do komentáru a nič, my sa ideme v ďalšie videa. Zatiaľ čus!